Takže čaute ľudia, tu je Maj04 z Gamer Teamu SK, je tu so mnou Deltimo. Dobre, tak sme od ďalšieho dielu, taký tú klasiku. Natáčame ináč všetko na jedno koleno. A v tomto dieli si urobíme čo? Netherbránu, postavíme si netherbránu, troška sme nakopali obsidiánu, takže máme ho dostatok na to, aby sme postavili. Ja mám 10, takže máme dostatok obsidiánu na to, aby sme si postavili netherbránu. Čož bude dôležité pri tom, aby sme sa dostali do nedru, čož budeme potrebovať ten glowstone. Aby sme si mohli čo urobiť? Všeličo. Ale hlavne. Kondenzer. A čo, o čo Pre mne mňa ide? hlavne kondenzer. O čo mne ide? O transportation tablet. Ale tablet je na nič. Keď máš kondenzer, tak máš všetko. Dobre, tak hodíš mi ten opcik? Môžem. Ups, ja som asi zabol, že toto kvečko nefunguje. Teraz to kve nefunguje. Dobre, tak si už som si tu pripravil miestnosť. Trochu buk. Dobre. Raz, dva, tri, štyri. Ups. Nevydalo. Hej, presne. A ešte... takto. A takto. Ale to... A ešte... Ale to není dobrý portál, či je? Je? Není. Aha, nie, o jedno vyššie. Hej. Tak sme sa sekli. Tak, delty. Že kopem. Kop. Hotovo. Dobre. Ešte toto. Ešte druhý. Bot. Dobre. Tak. Ty pôjdeš sem. Tam. Dobre, máme to. Hopsala sám. Počkaj. Koľko ti ešte zostalo obsidiánu? Ešte tam máš jeden? 3. 3 ti ostali? Nie, 2. Už máme dohromady 4. 2? Takto 3. Akurát na transportation... Nie. Jeden ešte na transportation tablet. Prepáčte, ešte furt toto robím, ale mne sa to páči, keď je tam také zastonované. Tak už to spustí, nie? Ne. Zapál to. Nebudeme mať žiadne zlutovanie. Už to zapál. Ne. Čakaj. Nebudem mať žiadne zlutovanie. Už to zapál. Vypálime ich. Teda, tú bránu. Vypalíme im dedinu, že? Čakaj. More, daj mi to. Ne, fakt, zapal tú bránu, ja sa strašne vním. Vedia, už len toto, už len jeden. Delky, už len jeden. Ešte budeš potrebovať viacej na to, aby si to pekne upravila, ale to je jedno. A máš... Počkaj, ja si tuto do tej čestky odložím veci. Tak. To si zoberiem. Toršky tu nechám. Tak. Jestli Když ja si idem ešte umeč, potom sa k tebe teleportujem. Dobre? Nie, nesmieš. A prečo? Všetko zahynieme. Dobre, mám 4 kamenné krompáče. A jeden rubinový, to mi postačí. Len ja neplýtvam, vieš. Poď sem. Aké zoberiem meče? Zoberiem železné meče, nie? No veď, železa máme veľa.
Počkej, urobme si aj brnko. Ale v mnou sa zase vypalo, sa mi nechce. Máme 60, máme stack nevypáleného železa, takže... No veď... Kde je to železo? A tu je. A som ti hodil meč. Počkej, tak aspoň brnko si urobme. Mr. Creepy. Mr. Creepy. OK. Čo? Here's Mr. Creepy. Creepy. And there. OK. Čo sa deje? Nič. Počkaj. Sa prechádza tam pred našim domom. Choď ho zabiť. Ale obidi ho z druhej strany. OK. Ty bola, skoro vybuchol. Tak aj po ňom. Žiadny pušný prach. Je tu, dobre, dal pušný prach. Máme 2 pušné prach. Počkaj. To je ešte 3. Takže už len 2. Čo, 3? Nič. Ty to tu buguješ celé. Fakt úplné bugy sú tu. Teraz. Ja za to nemôžem. Už je to v pohode. Dobre, mám čestku. Ja si robím brnko. Ne, nerob. Diamanty sa nám vyjdú na lepšie veci. Napríklad ako na ten kondenzer. Hej, tam alebo sa na fakt, tablet. tam sa úplne dobre využívajú. Akože ono len na postavenie toho kondenzeru potrebuješ jeden diamond block a pokiaľ chceš... počkaj. Na postavenie kondenzeru potrebuješ 4 diamanty. A pokiaľ chceš, aby ti aj sám produkoval veci, tak potrebuješ ďalšie 2 diamantové bloky. Čo už dosť brutálne využíva ten... Veď zatiaľ hovorím. Počkaj ešte. Pokiaľ vypalujem. A vlastne ešte 5 diamantov potrebuješ na vytvorenie toho kondenzeru, pretože ešte potrebuješ mať aj alchemical chest a ten svoj tiež jeden diamant. Ešte dlho budeš vypalovať? Nie, len či mi asi ukradol jeden iron. Ja viem, práve som ti hodil späť. Hej? Aha, dobre, mám ho. Nádherný bytík. Nádherný, prenádherný. Už celý už tie liany došli. Akože celé sú už vyrastené tie liany až po zem, takže to dosť cúlové. Kúlové. Už mám 3 časti, už len... Vyzerá to ako Čo? Už len 3 irony. A budeš mať ty hotové brnko. Ale čo ja? To počká. Na mňa si nemyslia? Ináč, na čo je tá solárna helma? Neviem. Už len jedno. Ináč, ako sa volá ten blok, ktorý to tu nechá, aby sa to tu furt pracovalo? Aby sa neodčítali čanky. No... World Anchor. To je dosť drahé, kokšo. No, ty kokšo. Ale veď máme všetko. Dáme ho si sem? Čo? Dáme si ho sem? Čo? Asi zatiaľ nie. Dobre, ja som pripravený ísť, takže neviem ako ty.
Asi dá, mi to už nechce čakať. Počkej, toto si... To čo bolo? Taká jedna dĺžka padla. To je jedno. Ja, že nejaký výbuch tam nastal. Ináč nejaké jedlo by sme si mohli zobrať. What the fuck? Lloyd? Či nejako buguje internet? Čo? Že ti buguje net? Mne? Alebo tebe? Ja som hneď pri Wi-Fi, takže... No ale ja som napojený na kabli. End of stream. Máš tie dve kurčatá? Ja si zoberiem ešte jabko. Okay. Vieš čo, zatiaľ idem urobiť farmu. Hej, ty už máš všetko? Dobre. Tak poďme. Okay, tak ideme teda. Ty čo robíš? Are you crazy? Doprčic. No to, ja som sa tam portal k tebe. A tam je ten bug, vieš, že keď sú dvaja vedľa seba, tak ich to automaticky nadnáša hore. A poviem ti, keď sa môžeš portnúť. Môžeš. No, teraz už mi to na nič, ja som tu tiež. Takže odrátavaj od 120. No, sapal to, baby. Počkaj. 5. Počkaj. Odrátavaj. 4, 3, 2, 1, poď. Idem. Lagi. Ne, hneď gastovia. Ináč sme si neurobili luk. To je jedno, poďme zohnať nejaký glowstone a preď odtiaľto. A hlavne nič tu nekop, lebo tí pigmeni sú strašne na toho aktiví. Teda na netherrack môžeš, ale pomeň nie. Žiadne iné rudy, že? Počkaj, inak by sme si tam mohli dať waypoint. Ja si ho tam idem dať. Tak tam daj waypoint, aby si nás potom videl do... Do ryti, ne. Všetci gastovia po tebe idú. Lolo. Trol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 . Spiknutie. Fuck off. Ináč pomôž mi trochu. Ja nemám ani celé brnko, ty si urobil celé brnko. To som už robil mosty. Tam vidím nejaký oný glowstone. Poď, sme tam už skoro. Ja idem hore po tomu glowstone. Ja to idem asi odpalovať. Nech sa páči. Zhadzuješ to dole? Ešte len začínam. Až teraz už to rozbijam. Takže už by mali padať nejaké dole. Hej, mám.
Ináč vieš čo, poďme ich potom cez to O, skoro naspäť. som padol aj ja dole. Poďme ich potom cez to naspäť zabíjať. Čo, tých castov? Či čo? Piggyho. Ich menoval, však oni ostanú na strate, keď sa potom sem vrátime. Ne, no Ale vlastne my sa dúfam, že sa už nikdy nevrátime. Hej. Lebo stačí nám content, nie, stačí nám tablet a sme za vodou. Hej, a už, hej, máme. Ty kokso, a ešte koľko toho bude? Veľa, tu je toho. To budem, že ma nejaký hast shodí. Kokso skoro stack, ako skoro Lebo je to druhý také, stack. že jedna rana spíš jak vrana. Ty už si... Mám zatiaľ len 37. Ja už skoro 2. Už 2 staky. Kokso, tam je ešte toho koľko? Pár ešte, hej. Ale iba maličko. A na niekto sú tam také, že ešte raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale tam už moc nedočiahnem. Počkej. Aha, Musím tie si myslí. ešte nasovať tú plošinu. Podľa mňa nám to už stačí. Tak ok, ešte dokúpem tieto a idem dole. Ne, dajme ešte stack. Keď idem dole. No dobré. Môžem ich zabíjať? Počkaj, nebude nám na niečo dobrý ešte Počkaj, soul keď som sand? sem dole. Idem po soul sand, dobre? Soul sand. Ok. Či to im vadí? Nie, soul sand im nevadí. Im čo vadí, keď rozbíjaš? Keď rozbíjaš tie... tie... or... Veď ty ani na klasickom Minecrafte nie sú. Keď... No hej. Ale toto im to vadí. Že... v tomto inom... To by mi mohlo stačiť. Kam si ty pošiel? Po soul sand. Počkaj, idem naspäť. Čo? Idem za tebou. Ty kokso, Koľko máš k soul sandu? 20. Kokso, Aha, to bude stačiť, že potom sa nakondenzujeme, keď to... neď, kokso, tu sú Alebo lagi. natabletujeme. Že sú tu už lagi. Už to je... Vieš, pohyblivý oheň, pohyblivá láva, pohyblivý gástoj a pohyblivé lediace gule z gástov. Počkaj, ja si niečo vypnem. Také. Dobre. Ja som zabil Gasta tým, že som ho do neho to vrátil. Aha, tak musím si dať animated oheň. Lebo inak to bude vyzerať zle. Však sa dostanú späť, ja už som pri portále. Takže to bude. Dobre, poďme ich rýchlo zabíjať. No sa sem ešte vrátime, vieš, keď... Ale nie ešte, keď sa ešte sa vrátime po Fortress. Vieš, poďme hľadať nejaký Fortress. A čo tam nájdeme? Maximálne nether warpy. Ale veď oni si nás nezapamätajú. No, tie netherwords a... No tak ako myslieť, môžeš zabíjať. Len si dávaj pozor, aby nezabili oni teba. To by bolo dosť nepríjemné. Krajne nepríjemné. No veď kašlem na to. Tak so... Tu žiadni nie sú. Všetci zmizli. Sorry No za toto poď. video. A je tu jeden. Dáme ho? Samo, pome pinkačku. Nahraj mi ho. Čaká, on spadne do hlavy, keď je. Tyš. A ja po ňom. Exterminate. Počkaj, je tu ďalší. A je po mňa aj... On je brutálne tiež. On je brutálne silný. Ja som už tam.
Ja už som doma, kokšo, fuj. Jo. Akurát som prešiel cez portál, to som ani teleportovať nemusel. Ja si idem urobiť tablet. Ináč choď mi naťažiť prosím ťa 4 obsidiany. 4, dobre? A však aj potrebujem nejaký na ten kondenzer. Teda na ten, zatiaľ iba na ten kondenzer. Dobre? Idem. Dobre, tu je to. Či? No, tu je to. To niekde malo byť. Tablet. Ja. Čo? Do keľu. Som spadol do lávy. Počkaj. Mal si Zabudol, že sa mi niečo nezachránilo. No nejaké glowstony. Ale čo si tam mal takého? Krompač, jeden, druhý. Čo si tam mal okrem Ale diamant? nič takého strašného, čo by sa akože... No, diamantový krompač, ten... To nebude teraz rubinový problém. krompač. A však sú 3 obsidiany. Hej. V tej dolnej časti. Aha, tak ich doň... Tak ešte jeden... Čakaj, kde mám ja asi krompač? No, mám asi dole. Ja som ho zobral. No dobre, ale nezomri. Dole ho máš, ale ja som ti ho zobral. Hej. Jednokrát mám za sebou aj vodu. Aha. Bez ochrany ani na krok. Už tým zás začínaš. Dobre, ja už to... Nie je zás, to som kedy povedal. Kokš, ja sa na ten tablet tak teším. Jak malé decko na Vianoce. No, veď za chvíľu budú. Či neviem, preto som to povedal. No, tieto série budú trochu dlhšie. Chceli sme povedať, lebo my sme toto tak zažratí a nám je jedno. To je všetko. No iba troška dosť. Kde si? Tak, ale začínať sa niečím vždycky musí. Hej. Už budem mať za chvíľu, už mám 4 Aha, dobré. obsidiány. Akože osobitne od tých troch? Či aj s tými troch? Hej, Aha, dobré. tež dohromady 7. 3 a už len jeden kabel, nech sa mi vypálí tu dole. OK, už pomaly lezem hore. Ja ešte zopárne, aby som mal na ten kondenzer, tak... Ináč je to taký nezvyk nahrávať, vieš? Že proste všetci ťa vidia, či čo robíš a lalala. Víš, vždycky si to bol Však ty, ja viem. ten, kto nahrával. Ja to poznám. Tu raz už si nahrával aj ty, ale... Čo? To bola parkour mapa. No. Už zo párkrát si síce nahrával aj ty, ale... Teda asi raz. No aj viackrát, ale to nevyšlo. Som rád, ale... Tak nejak. Keď už idem, teleportnem sa za no tak daj mi jeden obsík. Aha. Jeden, tak raz, dobre. Tatarada. To je také, že Anchor card, to môžeš pustiť Anchor. Zober si, keď budeš potrebovať. Transportation čo si mám tablet. zobrať?
Toto som ti chcel dať. Filozofer. Dobre, filozofer. Idem takto. Toto nemôžem. Netherrack, ten asi tiež nemôžem. Železo tam môžem dávať, že? Aha, tak to musím asi voľať. Všetko, čo má EMC hodnotu asi. Nie, ale že... Prečo sa tam nechce dať diamant? Neviem. To mňa sa nepýtaj. Koľko má už tento diel, nevieš? Neviem, tak mohli by sme to skončiť. A budeme teraz Asi robiť hej. veľa off-screen, takže... Nech to nie je zase. Dobre, tak sa majte ľudia. Tak, čaute.